pozdravujeme do Čech a na Slovensko, nemohli sme vynechať Biltmore Hotel. Urobili sme skupinovú fotečku a postol zaujal. Ahoj, servus. Ahoj. Servus, Juna pot. Aj po maďarsky vieme, aj také máme. Dneska máme slovensko-maďarskú kombináciu. Ude Uram. Igen, Jovana Kor. No, takže našťastie vieme aj po maďarsky, takže sa nestratíme. George Merrick postavil Biltmore Hotel. A George Merrick postavil aj kostol, do ktorého sa klienti idú pozrieť. A ja stojím tu tak trošku čudne s autom, ale pred nami bol autobus, to len už odišiel. Nachádzame sa v štvrti Coral Gables s klientmi zo Slovenskej republiky tentokrát. Pozdravujem vás a čakáme nás Lidl Havana, už sa na ňu tešíme. Ahojte.